Prišiel som akurát, kúri mám, mládky. Ho, Muro, ideš po klávesnici. Ježiš. Murko, no. A po klávesnici prešiel. Sa spustil lejak. No, teraz čo s tým? Jej, Murko, stačí pre... No, Murko, poď sem. Je to kocúr. No. Maličký, mladúčky. No a... Len tak som si spomenul na moju starú mater. Mám kurky, mám sliepky. Keď mi povedala, otínko, to bolo v 85. 4. Stará mater bola ročník 1910. Ja som bol vtedy puberťák, 15-16 ročný. A vraví mi stará mater, keby sa tak rozprávali. Ha. Otínko. Ja som mu kápal absolútne. A ona... Dobre, no tak povedala mi, my sme spávali v 8 v jednej izbe a boli sme ďaleko šťastnejší, ako ste vy teraz. A to bolo v nejakom 84. 5. roku, hej? Keď mi to stará mater povedali. Dobre? Mám už 50 rokov. Ako hlboko tento národ padol. A vôbec ľudstvo ako celé. Ale inde majú naozaj ešte väčšiu morálku. Ja som to zažil. Ja som prešiel poza hranice. A kresťanstvo a Krista majú. Na Slovensku čo sú mladí ľudia? Zase ide po klavesnici. Bože, to je Muro. To je klavesnica. Prebážte. No, to budem musieť potom nejako... No, mám kury, sliepky, nosnice, ktoré sú ešte mládky. Úžas, no. Keď mne prišla búrka, ja tam robím kurník pre ne, špeciálny. Aby sa tam nedostal žiaden predátor, ako je líška, líšiak a kuna, lasica, šetchor a tak ďalej. Sú maštaly teraz zavretie, tej klasickej maštaly. Lenže maštaly mám drevo. No. Ešte raz pre týchto ľudí. Prečo takto sme zle na tom? Morálne. Tam dievčatá zarábajú cez tieto peknie. Hej, okrem toho, mohli by krásne deti rodiť. Nie. Čo z nich vzniklo, z tých dievčat? Je to smutné. Ale tak to má byť. Je to koniec času. Ako nám to Písmo sväté vraví, je mi ľúto tých dievčat. Ale ak niektoré z tých dievčat pochopí, o čom vravím, ak toto video pomôže dievčatá, uverte nášho pána Ježiša Krista, ako uverila Maria Magdaléna. Je to smutné. A o chlapcoch a týchto podvodníkoch, no, čo im povedať? Staňte sa chlapmi, ako bola kedy, boli vaši pravcovia, Božími rytiermi. No. Murko. No. Takže. Boh je milostivý. Ale. Boh. Pán Ježiš Kristus. Musíš v Neho uveriť. A tým pádom. Čo? No, tam moji kamaráti nesúhlasia. Niektorí. Musíš mať kajanie sa. Hrešíme už len myslou. No.
Porozmýšľajte. Milosť je to, čo si my nezaslúžime. A milosť je zdarma. Dobre? Pán prišiel v tele ako posledná obeť, ako bolo prorokované. A keď sa niekto vysmieva, dobre, trošku ma to hnevá. Hej. Ja, nemalo by to ma, nemalo by ma to hnevať.